Tak, banda, banda. Repnuté. No nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde Lords of the Fallen, banda. Ja som teda medzi touto milou epizódou, bol tam vonku, pozrel som si video a našiel som falimiacú lokáciu na materiály, ktoré potrebujeme na upgrade toho meča. Ale nebojte sa, zohnal som si naozaj len jeden ten materiál, pretože som potreboval jeden, aby som to dal na plus 6. To znamená, že som upgradeol túto náš Thorn Crimson Rector Sword na plus 6, aby som bol schopný. Pretože vec je, že naozaj ideme do nejakých tých takých tunelov, že jo, Warp to Vestige, ideme do nejakých tuto hoist, myslím, že je to hoist. Ideme do nejakých ako tých tunelov a... Čo som to pozeral naposledy, tak to tam nebolo úplne príjemné, jo. Boli tam ako... Boli tam nepriatelia, ktorí ako docela dosť uberali a hlavne moc nechceli chcípnuť. No, a ďalšia vec je, že myslím, že som našiel nejakú... Počkaj, tento Sovereign... Sovereign Protect... Jo, Holy Bulwark Gauntlety som našiel. Takže tie mám na sebe, tie sú hrozne husté. Takže mám trošička väčšiu defenzívu, mám trošička väčšiu ofenzívu, takže poďme sa rovno do toho pozrieť. Ale ešte predtým. Daj tam ten lajkátor. Daj tam ten komentár. Pozri video až do konca. Algoritmus je kurva svinia, boys. A musíme proste jednoducho našim bohom algoritmu vzývať obete. Takže obrovské díky. No a keď budete taký úžasný, tak sa tiež pozrite do popisku videa, kde máte odkazy na členstvo, prípadne na priamu podporu kanála, bez ktorej by som tu momentálne nebol. Takže obrovské díky všetkým, ktorí podporili kanál, no a hej, poďme na to, znova táto časť, kurva, ja túto časť tak nenávidím, do píči, hej. OK, dobre, ide len tento jeden borec, to je dobré. Dobre, robí tento bullshit, to ma nezaujíma, poď sem, brate. Čokel stále nejde na dve rány, bohužel. Ne. Typek je nejaký kurva osvietený, ale jo, dám mu rozhodne väčšie poškodenie než naposledy. Dobre, teraz ho musím zlikvidovať ideálne. Tak, a ideme na to. Na tomto úzkom mieste je hrozný problém ho dať dole, ale máme ho. No, teraz si to prepnem na túto vecičku. Prásknem si to pod seba, nech sa mi troška vyhýluje ten život. Pretože teraz je tam ten plazoidný parchant, že jo? Teraz je tam ten plazoidný parchant a ten bude troška problém, takže potrebujem nabrať život bez toho, aby som minial Lestusy. Pretože doslova teraz tu máme ten, teraz tu máme tamtú vec, že jo, máme tu bonfire a to znamená, že teraz pravdepodobne bonfire nejakú hrozne dlhú dobu neuvidím, takže musíme šetriť. Musíme šetriť. Okej, troška... Oh shit, on podobne dal tú mínu zase, jo. Dobre, ale je dole. Mr. Plaz, ešte tu máme ďalšieho týpka. Ešte jedna poriadna, dobre. No, ja myslím, že je znova čas si pod seba dať túto vec, pretože kamaráde, tamtí kreteni mi ubrali teda docela dosť. Nebudem klamať, dáme si jeden Brightstone Pair, to by dokopy mi malo nabrať hrozne veľa, pozrite sa, jak krásne ide ten život hore. Hell yes. Jo, toto sú proste totálne priatelia, ktorí poprvé sú hrozne prebústení oproti tým zvyšným tunelom, ktoré sme prechádzali doteraz. Sú akože z nejak majú stupidne veľa života a po druhé sú to tí úplne najviac otravní čuromrdí, tí bole v celej hre. Nasrať. Ale v každom prípade musíme cez to nejak prejsť, pretože iná cesta tu není. Iná cesta tu v skutku není. Tu som sa dostal do lokácie, ktorá ako docela bolí a budeme musieť do toho strengthu. OK, tam máme jedného pána, ale ten má bohužel. OK, toto bude troška problém, boys. Neviem, jak sa k tomu pánovi točíš to... Oh, to som nechcel. Oh, wow, kto je toto?
Jo, to je Mr. Sekerník, pozrite sa, aj ten ide proste o mnoho, mnoho ťažšie, než išiel predtým. Okej. Vypadneme odtiaľ, skúsim mu narvať kopie. On podľa mňa má príliš veľa života na to, aby som to stihol. Nijak, nijak vôbec nestíham. To by som minul kompletne celú muníciu. Hlavne pozerám, že tu začína byť vidieť veľké hovno. Kamarátko v tejto lokácii. Rozmýšľam, či nebudem potrebať... Ale ne, ne, zase tento fuck! Ale ne! Znova tento idiota! Dobré, pohoda. Jak te klince, jak do tých klincov zabiehávam, tak mi to hrozne uberá. Dobre, omráčený. A znova klince. On ma tam proste znásilnil v rohu, že jo. Toto je celkovo, jako kámo, poď ma jebať lokácia. Dobre, je dole, pohoda, som v Umbrali, odtiaľ to môžem vypadnúť, takže stále má šancu. Oh shit, tam je zase tam tá ženská, kurde, táto lokácia je rakovina. S tým, aké majú prebustené životy. Push the ladder. Ok, vôbec netuším, kam toto teda do keľu ide. Vidím, že veľká mama si ma všimla. Musím ju rozsekať skorej, než stihne niečo porobiť poriadne. Silná rana. Dobre, dole, skvelé. Dávame si troška stovníkov. Large mana stony. Do prdele, jak sa ale odtiaľ to... Jo, z tohoto vyleze týpek. Dobre, toho dáme dole. Z tohoto vyleze týpek, aj toho dáme dole. No jak sa dostanem ale na tú druhú stranu, že jo? Tu je ako, tu som dal rebrík, ale... Tu je nejak cesta... Že by to bolo k tomu borcovi, čo je hore, čo ma obstreloval celý čas. To vysoko pravdepodobne. Keď ho teda tým pádom rašnem, tak je to na pohodu a nemusím sa srať s tými ostatnými, to je dobré vedieť do budúcna. Rašnúť tohto borca. OK, tu máme Cursed Effigy, čože sice cool, ale... Idem sa pozrieť dole? Ja vôbec netuším, čo tu ako je dole. Ale môže to tam ísť počekovať. Okej. Ne, to som nechcel. Ale už to hodiť musím. Ne, je docela napred, že nemôžete ten hod zrušiť, že jo. To by som fakt bral, keby sa to dalo. Ale ne, ne, je to to, čo si myslím, že to je? Ne, ne, není. Tam je baník. Ty vole, to je baník, baník, baník. Ale viem ho zabiť skorej, než si niečo spraviť. Oh, shit, okej, dobre, ale toto je problém. Toto je problém, boys. Lezem hore, on sa za mnou bude vedieť dostať. Hore, tuto bude o mnoho lepšia mladba s ním, tuto hore. Tak kde si ty, blbečku, hej? On nejde? Pretože v tom tunele zamlátiť standing kreténom, a-a. Není dobrý nápad. On jako nejde, alebo čo? Môžem sa pozrieť ešte sem dole. Vrážačka. Good. Tu dole je Fiji, ktorý môžem teoreticky použiť. Jestli budem silne, silne chceť. Hovorím, prebíjanie sa cez toto začína byť docela...
Dobré, je dole, sundaná. Další silná rana. Ale ne, ne, dostala ma. S tím pojebaným vysávaním. Dobré, dostal jsem se od něj. Silná rana, slabá rana, je dole. Good. OK, tu máme někoho dalšího, hební. Už se zase dostáváme do také té fázy, kdy těch nepřátelů to začíná být přespříliš veľa prostě, to je ten problém. Oh, to bylo pekné, to bylo solidné. Už tu prostě znova, jako myslím si, že ty časy předtím mali docela solidně spravených nepřátelů. A nebylo jich tam až tak veľa, ale tuto to začíná být zase kurva jako mega problém. To je myslím poison pasáž, že jo? 100%. Všetko to tam povybuchovalo, sweet. Povysával jsem čo najviac vecí. OK, tu vás je moc, boys. Je vás tu kurde moc, boys! Dobre, sweet. Vůbec nevím, kam smerujem, boys. Vůbec nevím, kam idem. Ale máme spomienku. Počkaj! Počkaj, já vím, kde jsem, hej. Jak jsem se sem kurde dostal, ale? Oh, já jsem v těch dolných tuneloch. Počkaj, takže tu jsme boli. Oh, jasné. Ježíš Maria, ono je to tu tak... ono je to tu tak zasrané, hej. Ono je to tu prostě tak prepletené, že já jsem si vůbec nevšiml. Že jsem prakticky někde na začátku, že jo? Toto kam vedě? Jo. Oh, tu jsem! Jasné, chápem. Takže jo, to máme rovno od bonfireu, no do prdele. Takže já jsem právě vybíjal oblast, kterou jsem už dávno předtím vybil, hej. Ale ono je to taky prepletené, že člověk prostě netuší, kde kurva je polovicu času. Okej, okay, a tuto dole bylo něco, ukáž. Jo, tam je nějaký predmet. Dneska, jak se k němu... Aha, jak to se k němu dostat? Yes! Done! Oh, Saintly Quintessence, no super! No super, tak to sa mi ľúbi. Tak, znova som resetol tento svet, to je v pohode, ale... Dokedy neresetnem nepriateľov a ten život si krásne viem nabiť znova, takže to není problém. Môžem sa potom vrátiť tej soške, ešte tu jednu stále mám. Jo, takže teraz som vlastne... Vlastne som si otvoril skratku, aby som nemusel ísť cez ten pochcaný tunel. Dobré, těba jsem zlikvidoval. Oh, no. Dobré, život nabratý, aby se nemuseli se ten pochcaný tunel znova. Tak to jo, budeš odolávat mojím útokom, ty prasák jeden. Tak to teda žádné také. No to je kde? Troška tu ujebeme, malinko, životíka. Nevím vůbec, co je toto, co to jako má otvoriť. Jo, počkaj, já už nevím, co to je. To je ta brána cez ten tunel, jasné, ale cez ten tunel radšej teda reálně
Jestli vám to nebude bavit, tak na ten tunel mrdáme. Jestli vám to nebude vadit, tak na ten tunel hrubo mrdám, leda, že by som tady prebehol a aj to bude pekne nebezpečné tady prebiehať, keď mám pravdu povedať, pretože tí nepriatelia, čo sú tam, sú fakt ako extrémna osina v prdeli. Ale ako jo, možno tady budem môcť prebehnúť a potom ich striasnú to na tomto rebríčku, to by bola teoreticky možnosť. Sunless Skinky. To som niekam potreboval, vieš, že tu bola niekde brána, do ktorej som to potreboval. Ne, tento fucker! Zhebni, krása. Na lampa je na nich docela dobrá, keď teda nájdete tu správnu chvíľu, aby ste tú lampu použili, že jo? Čo to do prdele? Oh, můj bože, ok, dobré, to není dobré toto tu. To je príliš nepríjemná lokácia na prvý pohľad. Tyrogo, počkej, já se vrátím ešte sem, pretože tu boli jedny dvere. Staví sa, že tie dvere nepôjdu otvoriť. Yep, doesn't open from this side, of course, klasička. Stará, dobrá, klasička. Úprimne, keby tu bola možnosť niekde dať si sem kvetinky, tak si sem instantne dám kvetinky. Jako napríklad presne tu, presne tak. Haha, fuck you. Nebudem už prechádzať cez ten tunel ani za boha. Ne, povedal som ne a hovorím ne. Rest. Chillneme tu, paráda. Ježišmaria, hneď je to tu krajšie. No dobre, není to tu o moc krajšie. Pekne je chutné stále, nejaká plná nádrž bordelu alebo čo. No nič, tak ideme do poškodenia proste vyššie, alebo do strengthu. Neviem, či je to najlepší nápad na svete, ale tak čo už narobí človek. A... Jo no, počkaj, čo máme tu? The fuck is this shit? Týpek je docela nepríjemný, hajzel. Je rozhodený. Nepríjemné, život. Come on. Hebni. To bolo docela rýchle. To bol taký troška ako fucking kapra demon, alebo čo to do prdele malo byť, netuším. A teraz je to už jednoznačne mŕtve. Dostali sme nejaký sluch control key, alebo čo to malo byť. To bolo easy. Si môžem ísť na teoreticky ďalší level, že? Jo, ten bol jednoduchý, ten bol hodne jednoduchý. Rozmýšľam, ty vole, keď pôjdem do tohto, tak mi to jako už nedáva tú váhu, že jo? Ja by som tú váhu ale potreboval. Ne, pôjdeme do tohto. Pôjdeme do strengthu na 40. Potom sa možno vrátime k nejakým iným statom. Tak, to bol ako taký troška nečakaný boss. Ktorého som nečakane úplne rozmrdal po dvore. Oh no, ty vole, táto vec.
Dobré, dobré, dobré. Boom, 4 rany. Ono by bylo lepší, kdyby to byly jako na 3 rany, ale nevadí, čo už. Tak, a to je tu. Takže se nedá ani prejsť, to je troška problém. A vidím nějakého nepriateľa. Wow, kamaráde, úprimne nevím, či je viac jako strašidelné. Nevím, či je viac strašidelné, keď tam je voda, alebo keď tam není voda, protože v obidvoch prípadoch je to hrozné. Tam není voda, tak je to prostě, tak je to gigantická výška, a keď tam je voda, tak prostě je tam well fucking voda, že jo. Počkej, tak tu sa dáme znova do umbralu, protože musíme tu něco zobrať. Veil Piercer, no nič, já se musím ale vrátit, jo. To je troška problém. A koľko máme tých quintesencí? Dve! No počkáť, ale to by mohlo byť docela dosť na to, aby som dal ďalšiu Estusu, že jo? Pretože teraz to už chcelo prvýkrát to chcelo, pred chvíľou to chcelo dve, ale ja si myslím, že na dvoch to zostane pár upgradeov. Dúfam, že to nebude chcieť tri, pretože to by ma asi jeblo. Jo, môžeme to upgradeovať. Čo znamená, že máme viac HPčok a 6 chargeov. Hell fucking yes, baby! Tak, díky za to. Díky za upgradík, to bude hned lepšie. Poprvé máme 6 Estusov, po druhé máme ich ešte silnejšie. Čo ty, kamaráde, nechceš niečo odo mňa? Ne, nechceš niečo odo mňa, shit. Tak to teda nevím, hej, koho ešte? Kto tu ešte pre mňa nieco má? Ty nič, nič. Nič, nič. Jo, tuto tento typek mi nechal nejaký list, by the way. Ten tu, ako je medzi epizódami, tu zostal po ňom len predmet, nejaký list. A Borec mi povedal, že mám za ním niekam ísť. Jo, počkaj, aby som ale mal ešte pre Kováča niečo, že ma bude čakať v nejakom hrade, alebo tak nejak mi niečo mlel, niečo v tom zmysle. Socket rune, talk. O, jo, tu je, máme nové, nový tablet, že jo. Just one more left. Poslední tablet mi zostává, jo. Traveler, there is often no greater misjudgment than power being placed in the hands of one unfit for it. And Galinda's calloused hands and heart will only bring misery with the power of the runes. The final tablet, bring it to me and I... No funny ideas, you treacherous dog. Remember, as long as you're wearing those manacles, if I die, you die. Oh. Galinda's already learning so much. Galinda vyzerá pekná zmrdej. She sees those idiots back in Sturlevo chalk on their words. Aha. Another like you, Rome's more instead traveler. A man I encountered long ago. One already burdened then. A burden which has only increased enormously in the years. Jo, to je ten typek, čo nás zachránil s tou kostenou rukou, o tom hovorí. And prolonged exposure to that obscure force so baneful to humanity. And his is a bleak, ruinous road. Enough chit-chat. There's work to be done. Socket runy. Ja počkaj, ale sa môže na dve runy, jo? Takže táto jedna robí čo? To by ma zaujímalo. Gain mana upon killing enemies. Jo, presne to potrebujem do môjho meča, ale tu je niečo. Increase strength scaling, reduce... Oooo, strength scaling chceme rozhodne. A teraz to má jaký strength scaling, ukáž, to je tá moja zbraň. B minus, to znamená... 310 poškodenia, to je docela dobré. No ale neviem, čo nám mám dať do tamtoho socketu, pretože realita je taká, že nemá čo tam dať, že jo. V každom prípade, viete čo, to by sme mohli pozrieť. To sa dá u všetkých zbraní. Nemám nejakú zbraň, ktorú by som teoreticky... Socket runy... Ne, ona musí byť, myslím, vyupgradovaná. Ja myslím, že som nenašiel reálne žiadnu zbraň, ktorú by som nemenil. Rozmýšľal som nad týmto mečom, ale to by som musel ísť 20 do agility, že jo. To by som musel ísť 20 do agility, čo sa im moc nechce, ale toto je ako veľký bonker, tento meč. A tento Pale Butcher Blade. Ten sa mi hodne ľúbil. Akurát 20 do agility je docela dosť. To chce hodne veľa levelov.
Ano, v každém případě my jdeme teda do... Seedlinga, jo, Seedling, přesně tak. Já jsem tak rád, že jsem si na toho Seedlinga dal těsně před tým boss fightom, protože bez něho by to byla taká osina v prdeli. Jako jo, dal jsem ten boss fight na poprvé, ale hej, to jsem nikdy nemusel, že jo? Tak, kam jde toto? Doufám, že ne dole. Oh, počkej, no to jde hore. No se bude dát ještě zoskákat, že jo? Já bych se to bál zoskákat najprv, hej, než pojedem dole. Než pojedem teda hore. Vidíš, že to je také zbytočné. Kamaráde, to je jeden kurevský dlhý výťah, hej, musím povedať. Okay, Vestige Forgotten Guardian. No ale jak hovorím, já se varpnem asi dole, boys. K tomu Seedlingovi. A hovorím, pojdeme dole, no. Jako to se tu bude muset podle mě nějak zoskákat to tu celé. Že na to, aby jsem to spravil, tak musím jít do Umbralu. Ale do prdele, hej, to bude masaker. To si robíš prdel, ne? A toto není dobrý začátek, boys. Toto nebyl dobrý začátek. Jako jo, podľa mňa tým, že jsem se premenil, tak si ma... Ty vole, to má jako one-shotli, alebo čo? Zdražná kokotina táto hra občas. Ok, já musím jít do Umbralu teraz. Aby si ma nevšimla... Nevšiml ten pojebaný had na druhé straně ideálně. A přesně tak to. Tak. Zavraždíme tu doktopána. Tak, zabereme tyto dvě věci a teraz je otázka, jak ďalej teda. Aj tu je cesta. Pozorám, že cestiček je tu viacej, ale, čo tu máme? Pozorám, že tu je toho vambrale docela dost. Jak je to tu zatopené. Problém je, že to celé musím prejsť vambrale. To je kurva problém. Já vůbec netuším, kde som. Kamaráde, pozorám, že tu je jedna gigantická lokácia. Au, boj, čo to? Dobré, teraz tohto pána. Ten lučiš je... Nevím, čo má to zabíja, ten kušiník nejaký, alebo nejaká podobná kravina. What the hell, čo to je? Ono je to neviditeľné. Jo, to sú nejaké neviditeľní bastardi, hej. What the fuck? Kámo, koľko vás tu ešte bude chodiť, boha? Nekonečné zástupy kriplov jebnutých. Tak, nejaký ten predmet. Čo to bolo, čo to bolo? Effigy nejaké, jo. Dobre, ale do tejto lokácie... Už potom nebudeme môcť musieť ísť, že? To som chcel povedať. Poison cure. Tak, vysajem tieto dve veci, aby mi to nabralo... Ten životík. A tu máme nejakých nepriateľov ešte. Vôbec netuším kam idem. Čisté prehľadávanie do tu boys. Oh shit, vás tu ale je, hej. Krásna jebička.
Povysáme ty svý duše. Ono reálně toľko veľa duší z týchto puchýrov nejde, takže by som povedal, že to ani není jako nutné to tu vysávať. Už kedysi už teraz jako potrebujem hrozně veľa na level, takže nemyslím si, že je to super jako nutné. Kde som sa to dostal? Use the drainage control door. Drainage control? Chcete povedať, že to jako vysaje tu vodu? To by bylo super, keby to vysalo tu vodu. Viděl jsem toho šokla. Dobré. Teraz já, baby. Vypadneme od něho. Bum, bum, bum. Bum. Dobré, dorazíme ho. Teraz je moja príležitosť, hele, jez je dole. Paráda! Neviem, čo ten drainage control reálne spravil. Že to tu jako... Ma zaujíma, sekundu. Pojem sem dole, he? Ne, tu je stále šito na vody. Počkej, tu je ještě nějaká lokace, kterou jsem... možná se tu bude dať vrátit. Tu je další lokace, kterou jsem neprešel. Príliš veľa nepriateľov. Jak to vyzerá tu? No jako dalo to, rozhodně to vodu odsalo. Rozhodně to odsalo hodně, hodně veľa vody. To znamená, po tých bedinkách teda sa dá asi jako prejsť niekam. Stále je tu vec, že jako jednou cestou tu vo vnútri musím ísť v umbrale, že jo? O tom žiadna. Potom tu je ešte cesta dole. Jesus Christ, dej, začína tu byť totálne pomotaný. Táto lokácia je zase totálne stupidná, totálne veľká. Čož jako nebudem hovoriť, že je zlé, ale... Táto hra má pomerne málo bosov, proste, na to... Jak veľké lokácie má. Proselyte Sword. Oh, čo som tu našiel? Čo je Proselyte Sword? Long Sword. Strength 19. Dáva Fire, že jo? Zaujímavé. Fire a Physical Damage dáva. Čo to je? Adir Worshipper Soul. Veľa problém je, že keď chcem toto ale zobrať, tak sa nebudem mať jak dostať späť do toho reálmu. Čo je Adir Worshipper Soul? Devoted Chopper. Jo, to je toto tu, že jo, ne, toto tu, počka, ktoré to je? Ja vôbec netuším teraz úprimne. No to je jedno. No, toto bude problém troška, pretože toto keď sa dám do umbralu, keď to chcem zobrať tú spomienku, čož rozhodne chcem, pretože ma bude srať, keď ju nezoberem. No nič, fuck it. My friends, I know the journey here was arduous, and that since arriving in Mornstead, we have suffered much. But take heart, for are we now not within reach of Adir himself?
Do we not walk among the Rolgar? Our most holy brothers and sisters, born of Adir's very own divine marrow. Those heretical servants of the betrayer, Judge Cleric, may have driven us into the shadows, but are we not used to being condemned and hunted simply for our beliefs? Rest assured. Finally, the time of Adir's righteous return is nigh, and we who have remained faithful will be here to witness him usher in his glorious second reign. Čokoľvek povíš, kámo, čokoľvek povíš, ja teba som potreboval, pretože potrebujem na tebe nabiť život, super. No a tým pádom toto je už jediná cesta dole, že jo. Vyzerá tak, že cesta späť nebude, ale to je troška problém. Vždycky máme Homeward Bony, takže to je možnosť, keby bolo zle nedobré. To ide nejak hore. Niečo je za mnou, niekde je za mnou a neviem čo vôbec. Ja tento parchant. Som smrťaka dal skorej, než som si myslel, to bol docela nepríjemný prepad. Stále neviem čo je ten Vigor mod, keď mám pravdu povedať. Dobre, Ignite Salty. Ale sa to bude nejak vrátiť, že jo? A, what the fuck? Pekný pokus. Nope, zabudni kamaráde. Tu máme ammunition a tu je... A vede toto, hej. Oh, ja viem, to sú tie jedny dvere, ktoré som nevedel otvoriť. Cool. A tu je rebrík, ktorý neviem otvoriť. Ale tým pádom tu máme prechod spätne, že jo, teraz. Tak. Boom, a máme cestu pekne späť, super! Super, super, super. Pekne sa nám tu prepája. Pozrieť, že tu náhodou nemáme ešte niečo na zemi, ale tak asi ne. A tuto dole idem kam. Je tu ešte cesta nižšie. Ja myslím, že to bude dole k tým bedinkám možno. Wow. To je creepy lokácia. Jep, presne, presne, jak som si myslel, sem to ide. Čo keby som išiel sem? Kap. 3 ammunition sečli. Vôbec netuším, kam teraz ide momentálne. Jesus! Revelation Depths. OK. OK, to som úplne v novej oblasti, boys. Som úplne v novej oblasti, kamaráde. Jesus, tu je to veľké! Ja sa pozerám, či tu mám niečo, čo by som nutne ako potreboval, čo sa týka ako umbrelu, ale asi ne. To znamená, vraciame sa, boys, a ideme do normálneho realmu. Tu by sa šikol nejaký vestič, fakt že jo, come on. Dajte mi nejaký vestič, toto začína byť fakt docela nepríjemné. Nie, že by som nemal dostatočne veľa liečiacich vecí, to ne, že ne, mám. Ale rozhodne sa mi to nechce dávať nikde kytičky, že jo. Tu budeme fakt potrebovať vestič, nie kytičky. Pretože... Rozmýšľam... Tu budem potrebať vestič proste. Čo to? Light fire. Holy fuck! Erratic journey entry. Tak tu je to velikánske, boys. Infernal Enhanced Flash. Tu. Neviem ani, čo tam bolo napísané. Čakám, jak sa to podo mnou vyjebe. Ale zatiaľ prekvapilo nič. Hej, a toto je docela pekné, jak to tu môžete zapalovať. Zatiaľ je to tu totálne prázdne. Kámo, to sú gigantické lokácie, ja fakt tak už neviem.
Já už jako fakt nevím kam. Regular Deralium Nugget. A musím povedať, že táto lokácia vyzerá epicky. Dobre, dobre, dobre. Tak, gimme tie duše. Počkaj, práve som dostal dva veľké tie. Dve tie veľké materiály, pretože ste, ale by to mohlo znamenať, že práve v tejto lokácii... Oh, bude veľa týchto materiálov. Ja vôbec neviem, kde som, hej! To nebudem klamať, Vestige by sa šikol jak sol teraz. Jo, to sa nedá prejsť, bohužel normál, ne. Takže chcete, aby som sa tam dole strtal, jo? Neviem, čo to bolo za mnou práve. WTF vás dát. Neviem, ale zabil som to práve. Skočil som tomu na hlavu a zheblo to. To bola to stačilo na to, aby to padlo. Super. To by som mohol získať upgrady potom, jo, teoreticky. Wooden Cross. Hlavne, ak je tu tmá, tak je tu hovno vidieť, že jo. To ja myslím ono. To je to, čo ma naháňalo. Zhebni smrade. Old Mournsteed Pike. To je ako niečo, čo by mohlo dávať docela pekné poškodenie. Dával sem ten Replete Vigor Skull. Stále žiadny Vestige. Ano, problém je... Vlastne počkaj, ja si sem môžem teoreticky dať kytičky niekde, že jo? Pretože... Napríklad sem. Pretože vec sa má tak, že ja som si otvoril jeden Vestige tam hore. Ja som si otvoril jeden Vestige tam hore a tým pádom, keď budem chcel ísť do tej vodnej oblasti, tak si len zoberiem výťah smerom dole, že jo? A toto si môžem dať tým pádom Vestige. Čož by nebolo asi úplne od veci. Ale najprv sa chcem pozrieť túto na túto stranu. Dobre mi zandala. A teraz ja. Ale do prdele, ona ma možno zabije. Je tu príliš veľa kreténov. Zlo som ledva vyšiel, je tu príliš veľa kreténov a ja tu nič nevidím, že jo. Hovorím. Príliš veľa. Som mŕtvy.
Oh, jsem mrtvý. Rýb dole. OK, umrel jsem. Tam je jako kdokoliv myslel zase tuto část. Triliarda pripičov, ty vole, ktorí sa proste nedajú zabiť. Miliarda ich tam je a tá píča vás neustále obstreluje a poletuje tam, to je ako bez srandy. To je ako bez, to je strašná píčovina úprimne. Jako realita je taká, že lokácie v tejto hre občas sú ako navrhnuté, jak poďme jebať do ryti 4 klád, 4 razy, ty vole, dvojmetrovou kládou, že jo. Jo no, táto hra, zatiaľ 6 bodov z 10, uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Majte sa pekne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau čau.